Domov. To nie sú len stavby. Náš domov je o mnoho väčší, pokrytý mnohými lesmi, vodou a životom. Náš domov potrebuje zmenu. Spoločnosť ATAK považuje ochranu životného prostredia za nevyhnutnú pre život. Sme významný európsky producent tepelnej techniky, ktorý využíva zelenú a obnoviteľnú energiu ako zdroj pre výrobu tepelnej techniky. Od roku 2012 sme umiestnili na naše výrobné haly celkovo 1300 fotovoltaických panelov. Pomáhame tak chrániť životné prostredie a do veľkej miery sme nezávislí pri výrobe elektrickej energie, ktorú používame k výrobe našich produktov. Výkon elektrickej energie zo slnka, ktorú využívame, dosahuje až 430 kW. Túto energiu používame už od vývoja špičkových produktov. V našom tréningovom centre uskutočňujeme prezentácie a školenia našich výrobkov pre obchodných a servisných partnerov. Slnečnú energiu z vlastnej fotovoltaickej elektrárne využívame vo výrobe modernými automatizovanými CNC technológiami ako laserové delenie materiálu s vysokou presnosťou a kvalitou povrchu, sekacími strojmi s vysokou produktivitou a presnosťou, automatizovanou technológiou nakladania a triedenia materiálu. Pre technológiu ohýbania a tvarovania plechov využívame CNC ohraňovacie centrum, v ktorom prebieha výroba plechových dielcov bez nutnosti asistencie ľudského faktoru. Komponenty sú vyrábané s vysokou kvalitou, ktorá je nevyhnutná v následnom kroku CNC robotizovaného zvárania. Presné a efektívne robotizované zváranie má vysokú produktivitu výmeníkov s ďalšími komponentmi a spočíva vo vysokej kvalite a presnosti s dlhou životnosťou. Moderná prášková lakovacia linka využíva proces automatizovaného nanášania prášku, ktorý zabezpečuje lakovaným produktom ich vysokú kvalitu a dlhú životnosť povrchovej úpravy. Celý proces využíva systém recyklácie farby, ktorý v konečnom dôsledku znižuje jej spotrebu pri lakovaní a znižuje dopad na životné prostredie. Energiu zo slnka využívame aj pri pracovných nástrojoch, hlavne pri montáži našich sofistikovaných produktov. Produkty ATAK dosahujú vysokú efektivitu a nízku spotrebu elektrickej energie pri tepelných čerpadlách vzduch-voda typ monoblok je s vysokým sezónnym koeficientom SCOP až 4,9. Naše produkty skladujeme v mobilných skladoch, ktoré efektívne využívajú priestor. Produkty exportujeme do viac než 51 krajín sveta aj v tých najdrsnejších klimatických podmienkach. Náš cieľ je byť každý deň lepší. To, ako konáme, dnes odráža to, čím sme.